Pomaly, ale istotu máme, alebo teda prichádza jeseň a s tým aj teda rôzne jesenné upratovania. A hneď teraz, teda o pár dní by sa dalo povedať, že nás čaká, myslím teda ako mesto, aj zber, teda organizovaný zber vami ako mestom. Teda začneme tým, o aký zber a čoho sa bude jednať a kedy samozrejme. Takže prvý zber sa týka zber nebezpečného odpadu. Bude sa vlastne konať už tento mesiac. Je to posledná sobota v tomto mesiaci a je to 28. septembra. Občania mesta môžu tento nebezpečný odpad vlastne doniesť na vytipované stanovištia, ktoré sa nemenia. Sú vlastne každý rok tie isté, čiže vlastne prvé stanovište je vlastne pri základnej škole. Druhé na ulici Frania Krála, druhé stanovište je potom pri dennom centre seniorov na ulici Ladislava Osvalda. Tretie stanovište je na ulici Partizánskej pri bývalom mlyne a štvrté na ulici Petra Jilemnického na križovatke ako sedí v materskej škole. No a v mestských častiach tiež bude prebiehať tento zber v jeden deň. 28. septembra a občania tiež už vedia, na ktoré stanovišťa môžu doniesť tento odpad. Takže už poznajú tie stanovišťa. To je síce váš zber, teda vy to organizujete, ale vy to nezastrešujete. Predpokladám, opätovne to bude nejaká externá firma toto zabezpečovať. Vlastne máme uzavretú firmu, ktorá je vlastne oprávnená nakladať s nebezpečným odpadom. Čiže na základe zmluvy dvakrát ročne v spolupráci s nimi vlastne tento zber organizujeme. Čiže oni vlastne my zabezpečíme tie organizačné veci a už samotný zber vykonáva tá firma. Dobre, tak si zase pripomeňme, už sme to teda robili niekoľkokrát, čo patrí do tohto nebezpečného odpadu, lebo ľudia, neviem, či vedomky alebo nevedomky, to teda odhadzujú hocikedy, myslím, do hociakého zberu. Áno. Takže nebezpečný odpad je teda každý odpad, ktorý vlastne obsahuje aspoň jednu nebezpečnú látku. To znamená medzi také typické odpady, ktoré vlastne vznikajú vlastne v domácnostiach u občanov. Je to hlavne ten elektroodpad, keď sa chceme zbaviť už pokazených chladničiek, televízorov, počítačov, proste tej elektroniky. Celkovo tak môžu občania tento odpad doniesť na stanovištia, len upozorním, že musia byť celé montované, nie v demonte, že doniesú len súčiastky. Súčiastky, alebo len nejakú krabicu od televízora bez prázdnu. Toho prázdnu, áno. No potom sú to, keď napríklad opravujú si doma auto, čiže im ostanú nejaké staré oleje. Farby. Farby, hej, pri natieraní lepidla. Plotov, lepidla, potom rôzne žiarivky, riedidla, hej, laky, potom žiarivky, elektroniky ešte, potom môžu to byť aj z olejom nečistené rôzne textílie. Keď sme pri tých autách, a teda mi napadá v tých garážach, že sa aj tam nachádza... Aj tie autobatérie, no, napríklad, chcel, potom malé batérky. Gumy. Gumy nie, pneumatiky nie, tie nepatria do nebezpečného odpadu. Je to odpad ostatný, ale tiež už vlastne nespadá pod komunálny odpad. Vlastne tieto pneumatiky, tie sa už vlastne odovzdávajú priamo do pneuservisov. Čiže na gumy v podstate žiadny zber nie je. Neorganizuje sa behom roka. Nie. Každý si to musí sám vyriešiť v podstate, ale nie je to problém, lebo v každom každý servise... Každý pneuservis by mal, je povinný teda zobrať. Zadarmo, aj keď si uňho... Bezplatne. Aj keď si uňho nedá aj vymeniť keď, tie, presne, tie gumy. Áno, podľa zákona by mal zobrať takýto, takýto odpad. Dobre, čo sa týka ešte tohoto nebezpečného odpadu, je tento zber len teda jeden deň? Je len jeden deň, vlastne od rána, v tých dopoludnejších hodinách. Myslím si, že je to postačujúce, keď každý tam doniesie na to stanovište, tak... A mohol by som deň vopred, večer tam doniesť? Deň vopred neodporúčam, lebo už sa viackrát stalo, že doniesli tam večer odpad a vlastne niektorí občania tento odpad s ním manipulovali vo večerných hodinách alebo nočných hodinách. Často sa stávalo, že skončil aj na iných miestach, nie tam, kde vlastne to miesto určené na tento odpad. A keďže je to nebezpečný odpad, tak by sa to nemalo stávať. Nemalo by sa to určite.
Čiže vyslovene len v ten deň. Len v ten deň, a áno. Aj to by bolo fajn, keby sa dodržali na tých stanovištiach časy, áno. Lebo keď to tam donesú zberie ráno. A taktiež ráno, ani nie po termínu. No, veď to som práve, čase, že... Akože už po poludnejších hodinách určite nie. Dobre, takže to je najbližší nejaký zber. Aký nás potom čaká následne? Potom vlastne nás čaká následne už jesenné upratovanie tradične. Je to vlastne 1. a 2. oktobrový týždeň. Občania už teda zistili a už sa aj zapojili do nového systému zberu pri jarnom upratovaní. Vieme, že vlastne v individuálnej bytovej výstavbe, kde sú rodinné domy, tam už vlastne tie kontajnery nie sú rozmiestnené na tých stanovištiach. Občania si vlastne mohli tento odpad počas jesenného jarného upratovania vlastne vyložiť pred brány svojich rodinných domov. Takže je to vlastne zber objemného odpadu, čiže všetok odpad, ktorý sa vlastne nezmestí do ich kukanádob. Plus biologický odpad, ako boli konáre z orezávania stromov. No teraz, keď by prebieha toto jesenné upratovanie, vlastne ten systém v podstate ostáva ten istý, len zmena bude v tom, že na jar bolo toto upratovanie 4 dní, bolo to od piatku do pondelka vrátane. Ale teraz bude zmena, nakoľko sme vlastne to zhodnotili, že v nedeľu už občania buď nevykladali ten odpad, bolo to tak, taký tichý deň, že vlastne nemalo to nejaký význam. Takže sme sa rozhodli vlastne na jeseň, že zorganizujeme tento zber jesenný od štvrtku do soboty. Bude to trojdňový zber. A to vždy vlastne od rána do tej 6. večer si vlastne občania môžu vlastne vyložiť odpad pred rány svojich rodinných domov. No a ešte vlastne tento odpad potom bude po tej 6. hodine maximálne vlastne odvezený pred brány tých rodinných domov. Čo sa týka sídliska? Áno, takže tieto rodinné domy to je ostáva tak, len je zmena tých dňov, čiže od čtvrtku do soboty. Povedzme hneď aj teda termín. No, takže termín. Najskôr začne jesenné upratovanie v mestských častiach a to je od 3. októbra do 5. októbra. A potom je to v meste Žarnovica, to je od 10. do 12. októbra. No a v tomto čase od 10. do 12. októbra bude jesenné upratovanie aj na sídlisku, v sídliskovej časti mesta. A tam už vieme, že mali vlastne stanovištia určené občania, kde mohli vlastne tento odpad objemný odovzdávať priamo do kontajnerov veľkokapacitných. Tie zostávajú, tie stanovištia? Tie zostávajú taktiež zachované, tie stanovištia. Jediné zase zmena je vlastne v tom, že už predtým bolo na jar, že mohli občania odovzdávať až do 10. hodiny večer. Ale teraz vlastne to bude len do 6. hodiny večer. Do 18. Do 18. S tým, že vlastne bude tiež len štvrtok, piatok a sobota. Tieto veľkokapacitné kontajnery umiestnené na sídlisku. Zostávajú a osvedčil sa vám tam aj ten dozor? Určite áno, bo boli aj nejaké prípady, že napríklad drobný stavebný odpad, ktorý určite nepatrí do zberu objemného odpadu, tak pár ľudí chcelo vlastne aj tento odpad akože umiestniť do kontajnerov, ale boli upozornení, takže museli sa s tým odpadom vrátiť späť domov. No, dúfame, že ten odpad neskončil niekde inde a že ho odovzdali tam, kam patrí. Tiež bezplatne, predpokladám. Nie bezplatne, už to vlastne tento drobný stavebný odpad je už zavedený poplatok. Ale je to len okolo 14 centov za kilo. Aha. A ten môžu občania odovzdať na mestskom, na zbernom dvore mestského podniku služieb Žarnovica. Čiže je to v podstate symbolická, dalo by sa povedať, áno, pokiaľ tam samozrejme nedonesú tóny, hej, toho stavebného odpadu. Dobre, takže to bolo oktobrový zber. Je ešte, ale teda organizuje niečo do konca roka mesto? Neorganizujeme. Čo stále vlastne prebieha, je vlastne zber napríklad kuchynského jedlého oleja, čiže ten vlastne celoročne môžu občania odovzdávať v PET fľašiach, kde sú vlastne do tiež taký zberný nádob 240 litrový a tie sú umiestnené na mestskom trhovišti. Takže vlastne tam môžu nosiť odpad, teda kuchynský olej. To sa tam vylieva z tých fľaš? Či sa nie, tam dávajú? Nie, priamo celé fľaše. Ako tej fľaške má ten olej, celú tú fľašku vlastne vložiť do toho kontajnera 240 litrového.
No, takisto zber šatla tiež prebieha celoročne. V meste máme zase umiestnené kontajnery na šatstvo. Tiež to určite obyvatelia mesta poznajú. Tie sa vlastne pravidelne tiež chodí vlastne firma, ktorá je zazmluvnená s mestom, tak chodia pravidelne o tieto kontajnery vyberať. Mm-hmm. No a automaticky prebieha celoročný zber aj triedeného odpadu, ako mm-hmm. je papier, plasty. To dúfam, že no, obyvatelia už zvykli na tie separačné nádoby. Dobre, no a možno na záver treba ešte pripomenúť, že ak si toto všetko nezapamätali, tak všetko nájdú určite aj na stránke mesta. Áno, určite. Vlastne všetko o zbere, o odpadov, o typy odpadov, termíny. Odpadov, termíny, kde možno dozdať všade odpad. Takže na stránke mesta www.žarnovica.sk a to v sekcii odpadové hospodárstvo a tam vlastne všetko vidia. Takisto aj zberový kalendár je uverejnený na stránke mesta pravidelne. Teda aj v monitore informujeme obyvateľov, či na úradných tabuliach, alebo aj prostredníctvom žarnovického mesačníka. Mm. Tak fajn, tak ďakujem za takúto osvetu pre túto chvíľu a nech sa vám darí. Ďakujem. Ďakujem pekne.